Vitajte pri sledovaní športových správ televízie Poprad. Aréna Poprad žila v stredu večer opäť reprezentačným volejbalom. Slovenky ako obhajkyne striebra Európskej ligy žien privítali v prvom semifinálovom zápase reprezentantky Fínska. S cieľom vyhrať za 3 body nastúpili slovenské volejbalové reprezentantky na úvodný zápas semifinále Európskej ligy žien v Poprade proti Fínkam. Tie začali aktívnejšie, ale slovenské volejbalistky sa na nich rýchlo dotiahli. Potom sa už začal boj o každý bod a týmy sa striedali vo vedení. Mierne navrch mali Fínky, ktoré vyhrali prvý set 25-23. Slovenské reprezentantky zlepšili v druhom sete príjem a viac sa im darilo v útoku na sieti. Vytvorili si dostatočný náskok na úrovni 10 bodov a ten priebežne udržiavali až do konca druhej sady. Vyhrali ju 25-15. V treťom sete sa za stavu 1-1 opäť hral vyrovnaný volejbal, najmä v jeho prvej polovici. Potom už domáce hráčky spresnili útok a rozdiel v skóre začal narastať. Do vedenia 2-1 na sety sa dostali výsledkom 25-20. Fínky vleteli do štvrtého setu ako výchor a prevzali jednoznačne v jeho úvode iniciatívu do svojich rúk. Až v druhej polovici Slovenky zabrali, ale aj tak ťahali za kratší koniec. Fínsko si vynútilo rozhodujúci skrátený set po výsledku 25-17. V piatom sete sa hralo o lepšiu pozíciu pre odvetu a pod sieťou rozhodoval každý detail. Bolo to vyrovnané, aktívnejšie na sieti však boli Fínky. Slovenky mali čo robiť, aby záver zápasu zdramatizovali. Nepodarilo sa. Fínsko si po výsledku skráteného setu 15-12 odnieslo z Popradu do domácej odvety výhru 3-2. Tak myslím si, že dneska sme mali na to, aby sme vyhrali 3-0. Prvý set nám ušiel o 2 body vlastne. V druhom sme veľmi dobre zahrali aj v treťom, škoda toho štvrtého setu, keď sme sa v jednom vlastne postavení nevedeli sme zložiť loptu a tiebreak proste vyšiel. My sme vedeli, že super, ktorý k nám príde, je výbornú medzihru. Aj staršie trpezlivý a to sa dnes ukázalo, ja keď teraz pozerám štatistiky, tak hľadám, kde sme prehrali. Prehrali sme významne v efektivite útoku, ale tým, že výborne bránia, tak v podstate všetky tie tri prehraté sety nás odbránili. My nemáme tam ani také množstvo veľa chýb, ako sa hovorí, že robíte chyby, tak prehrávate. 3-2 je síce prehra, ale to je zradné v tom systéme pohárového počítania, že musíte, v podstate oni nás musia teraz poraziť 3-1, keď bude 3-2 je zlatý set, aby sme tam vyhrali. My si ten zápas rozoberieme a podľa mňa nie je nič ešte stratené, ale ten štýl, ktorý oni majú, bol pre nás proste nepríjemný a čo sme chceli byť my trpezliví, boli trpezlivejší oni. Odveta semifinálového dvojzápasu medzi Slovenskom a Fínskom je na programe v nedeľu 2. júla v Helsinkách. V druhom semifinále bojujú o účasť vo finále Ukrajinky a Španielky. Turnaj vyvrcholí finálovým dvojzápasom 5. respektíve 9. júla. V prípade postupu Slovenska sa prvý duel odohrá opäť v Poprade. To bolo zo športu všetko. Nezabudnite si nás pozrieť aj na budúce. Dovidenia.